Madona z Kremnice je komorná gotická plastika z lipového dreva, ktorá bola vyrezaná pred viac ako 500 rokmi. Postava mladej štíhlej dievčiny je prepracovaná zo všetkých strán, i keď zozadu len plošne. Madoninu tvár lemujú dlhé vlnité vlasy s jednoduchou čelenkou. Jej odev na pleciach a hrudi pomerne jednoducho prilieha k telu. Drapéria je od pása nariasená dominantne v dvoch vertikálnych záhyboch, ktoré sa dole spájajú. Až na malé fragmenty sa pôvodná farebnosť polychrómia plastiky nezachovala. Mária stojí na kosákovitom mesiaci, ktorého veľká časť sa dodnes nedochovala. Na ľavej strane drží dieťa, malého Ježiška. Je nahý, ale poza svoj chrbát oboma rúčkami pridrža látku, ktorá je interpretovaná ako velum, náznak pohrebného plátna, do ktorého bolo telo Krista vložené, keď ho mŕtvého sňali z kríža. Ježiškovi sa nedochovala pravá noha a Márii ukazovák na pravej ruke. Plastika bola reštaurovaná v 60. rokoch 20. storočia. Reštaurátorská rekonštrukcia pozmenila aj výraz tváre Madony, ktorá bola poškodená. Rezbárske stvárnenie plastiky je mimoriadnej kvality. Zaraďuje ju do okruhu slovenských nasledovníkov holandského rezbára Mikuláša Gerharta z Leidenu, predstaviteľa progresívneho umeleckého hnutia neskoro stredovekého sochárstva. Mária, Panna Mária alebo Matka Ježiša Krista je v kresťanskom umení jeden z najrozšírenejších motívov. Býva zobrazená najčastejšie s malým dieťaťom Ježiškom ako ikonografický typ Madona s dieťaťom. Mariánsky kult mal mimoriadnu odozvu v európskych krajinách počas 13. až 15. storočia. Mária bola zosobnením ochranného materského princípu. Zaujímavosťou je, že gotická plastika Madona z Kremnice bola vyobrazená i na minci zákonného platidla Slovenskej republiky v hodnote jednej slovenskej koruny, používaného pred eurom v rokoch 1993 až 2008.